konečne. Pamica? Kde je Dave? No. A Denis? A kamo, kde je Denis? Kamo, what? Počka, čo? Ty chodila dať, počkaj, Ja idem hore. Išiel na rádnu prechádzku. Jaj, on stáva ráno, o 7 je to v pohode. Na to, že by sme prespali, už je 10 hodín. Do hospody, kámo, nešiel do hospody. Poďme pozrieť. Kde je Dave? Není ani v hospode? No ja neviem. Čipsikos, nevieš, kde je Dave? Počka, tuto sa poďme... Davea som nevedel a ani nevím, kde je. Poďme sa spýtať z Budaja. Tam... Budaj, obchodník, z Budaj. Ty si obchodník? Čakaj. Jo. Ja si od neho čo si kúpim. Čo si... Z Budaj, mám otázku, nevidel si Davea? No. Nevidel. Bohužiaľ, nebol tu. Ale no, som vedel, kde by mohol byť. Kde by som mohol byť. Daj, je to Misku? misku. Jo. Čakaj. Tu máš 30, 38 a ešte 2. Na tu máš jeden. Počkaj, ja som ti hodil moc, kámo, vrátim ti ostatné. OK, a z Budaj, nevieš niekde, kde by sme sa mohli dogíriť? Tu máš misku. Mám tu spod. ja už mám. Dík? Máš tu misku? Áno, mám. Ahoj. Možno by som vedel, kde by mohol byť. To by som vedel, kde by mohol byť. A kde by mohol byť? Čo? Možno v jednom vedľajšom meste by mohol byť. Čo? Ukáž. Ja to teda si. Pavica, hoď mi Ja to. ti poviem kód. Hoď mi to. OK. Tak sa tam ideme pozrieť. Ukáž, Pavica, hoď mi to. To je podpísané s Budajom. OK. Poďme sa spýtať Čipsikosa, že či si aj on myslí, že tam bude. Čipsikos. Ináč, dáme misku. O, Nie díky. nejaká zlá kamera. Čipsikos. Budaj. No. Nemáš tu nejaké karotky? Počkaj. Aj to som si dal. Počkaj sekundu. Máš nejaké karotky? Tu sú vedľa. Tuto. A tu máš 2 diamanty, daj mi rovno. Koľko by si chcel? Tak, to je za 2 diamanty. Pavica, ty si odkedy taký bohatý? Tam však míňam posledné svoje peniaze. Díky. A ešte aj dripstomy. No, ja míňam všetko. Tu máš za 8 dripstonov. Niekedy sa môže hodiť. Poďme sa spýtať Čipsikosa, že či si myslíš, že aj on tam bude Dave. A že či nám o tom ešte niečo viac nepovie, keď tak. Pavica, poď už. A potom ešte... Pavica. Sorry, nakupujem. Veď už sme tu pol hodinu, tyjo. Radšej to Máš šťastie, ja mám tu nespôsobám. stak dreva. Nejaký guard mi hodil 49 železa, Pavica potom. OK. Čipsikos. Nevieš, či by na týchto kordoch nemohol byť Dave? Veď ty si jeho bratranec, on ti nehovoril, kde by mohol ísť? Kaž? Já nevím, ale možná by se tam zkusit vydat třeba vašeho Davea Najdata. OK. Hodíš mi tu knižku, prosím? Ano, paní máš zpátky. Nemáš nejaké veci od vás, peši sa tam nedostaneme. Má by sa tam... Ano, mám pro vás takhle pro každýho jednu Tyjo, litru. Pavica, čo za elitru vymeníme v tom meste? To je asi... To bude dosť drahé. A raketky nemáš náhodou? Raketky. Ja som si tak nenakúpil, takže... No já se podívám po nějakém filtru, já ho dám u sebe. Počkejte chvíličku. OK. Pavica, ty nemáš nejaké raketky, že si nakúpil? No mám stav. Dáš mi polstavku aspoň? O, díky. OK. A nevieš, kde je král, alebo ako sa volá, že by sme sa mu poďakovali? No, můžete se podívat tam a OK. Takový Haló, pán stav. král. Haló. Já vím. Dobrý deň. Máme dobrý večer.
No, skoro. Je už skoro večer. Proč jsem vás tu v městě celý den neviděl? No, my jsme tak trochu prespali půlku dňa a ztratili jsme nášho kamaráta. Tá A dvoch. kde jsem mohl ztratit? Celý den jsem ho tady neviděl. Jako, No veď, a práve preto máme podozrenie, že ráno, on chodí ráno na prechádzky a že ráno mu kto si hodil tieto kordy, pozrite sa, a išiel do nejakého mesta. To nám dal ten obchodník tam, čo predáva. Dášte mi to? tak to nevím. Tak a nemáte nejaké raketky alebo niekto z vás, lebo máme iba stag obidvaja. Raketek moc nemám. Ale tady máte totem, ať nezemřete. Ja, díky. O, díky. Chcete jídlo? Dík moc. Tady máte. Hej, tento ten si To zobral. som si kúpila, jedla nie. Tento ten si zobral. O, díky. Priniec, ináč kúpil som od potom ešte nejaké rak. O, to tak dlho ti preto trvalo. Alši, pro jistotu, ať nezemřete. Těhle mám fakt málo. O, raketky. O, ďakujeme. Díky. O, Můžete jít až šťastnou cestu. ďakujeme. Tak ideme na tie kordy, bambica, poď. Hm. 1400 a 4198. No tak toto... Minus či plus? Prvé je minus 1400, to je ktorý smerom? Druhým. To je tu, nie, tu. Druhým. No tak teraz nás bude čakať dlhá cesta. OK. Ale ja som nikdy o žiadnej tržnici nepočul. Ani ja. A tak sme s pánvicou išli a išli, až dokým sme neprišli. OK. Tak pánvica, ešte vezmeme čosi tuto, nejaké jedlo, lebo už nám dochádza. Ty vezmi ten šúrkej na ten enchanting table, čo sme sa dohadovali. Už celkom dlho letíme. Máme, už si pobral všetko? Teda čakaj, ja idem za večera. Nerob blbosti, lebo ešte skapeš. Šikovný. Poď ideme. Keď máme tie mejsky, hneď sa cítim na sebe istejšie. Ináč, mne už potol ten jeden totem, čo mi dal král, čiže dobre, že mi ho dal. Tým smerom? Aha, okej. A, už to tu vidím. Aha, okej, tak ja si to Poď do piesky. pre istotu. Ale nevyzeralo to tak, že by tam boli nejakí nepriateľskí. Počkaj, no. Ja mám ešte jednu lístku, čo som si vtedy kúpil. OK. Aha, tu niekto je. Poďme radšej preč, toho sa ja bojím. Inviské hráči sú najhorší. Aha. Jo, OK. Môžeme ísť? Pánvica, poď! Pánvica! Tudy. OK. Tak poďme po ceste, keď písali, že máme ísť tadiaľ, to poď. Možno na konci čo si bude. Tuto je asi nejaký prístav teda. Ideme za nejakým hráčom. OK. Matojo. A ty čo predávaš? Jaké to je za piatka chcete? Mám 4. No ja mám, že 49 železa, tak to vymeníš za 2? Polku za 2? No, OK. na mne všechny. Ďakujem. Aha, oni mi tu hádžu enchantovaných zlatých jablok. Aha, pánvica, my sme bohatí. My sme normálne bohatí. Aha, pánvica, oni mi hodili aj Sharkbox, tam je tam 28 dia. Za to by sme mohli čosi kúpiť. Nejaké pole, alebo niečo aspoň na jedenie. Ale, ja niekomu ukradnem pokočku. No úplne neviem, že či budú šťastní. Ďakujem. Nehodí na krajtové postíky. Ty jo.
Nebudú ti smrdeť, ako ti smrdia. Smrdí celé telo, tak musí byť celý armor. Tak ja nemôžem za to, že som sa už 3 týždne nesprchoval, lebo ten král nám nedovolil ani už vodu. Kamo, počúvaj. Poď za mnou. Poď za mnou. No? Ja si idem kúpiť ináč, ja si idem ešte 6 kúpovať, alebo čo? Keď ideme komu si ja nemám moc peniaz, to som aj posledný diamant. Hej, panica, pozri, ja mám extrémne veľa diamantov, pozri, ja som normálne, že bohatý. Neber mi to! Neber mi to! Mne to stačí. OK. A tak ideme popozerať domy? Ja si dám dole armor a dám si indisku. Aj mne si mohol dať. Aha, dal. A ja kráčim. OK. Tak kde si? Tu sú nejaké veci. Som si dal nejaké veci. Kde? Ja som si dal nejaké veci. Poď za mnou. Do kováky. Ja neviem vôbec, kde je kováreň. Aha, Sugarcane farm. bacha, tu je. Idem, aha, k sugarcane farme, idem ju skúsiť nájsť, počkaj. To tu, čo si spomínali, že je tu dole, poďme dole. A bude bývať niekto boha. Aha, mám... Poď rýchlo von, leď za mnou, dávam si elitru, leď za mnou. Si tu? Aha, poď. Ja som aj nedobrať tú veľmi. Kde si? Kde si, panica? Poď tam. Poď sem. Počkaj, no ideme skúsiť. Nehodím, ty už máš. OK, ďakujem. Panica, tu máš chestplate. O, ďakujem. Panica, poď, ideš mi ukázať, čo tam bolo. Panica, poď. Panica, poď. OK, toto už nepotrebujem. Poď sem. Ja si tam asi čo si nakúpim a potom ich vyvraždím. Ukáž. Čo tam bolo? Kam? Čo? To bolo akože hen tam? Nie, chudák. To čo si spravil? Išiel za nami. Na to máš helmu. A ďakujem. Poďme. Počkej, taký. Ja mám diamantové domky. Poďme. Kamo, niekto tu skape, ale niekto dovede po jeho veciach. Čakaj, ale teraz sa to asi sa môžeme Ideme, poď do toho mesta potomky a ideme sa pozrieť, či nenájdeme nejakého bohatého, čo pridáva nejaký dír alebo čo si také. Aha, pavica! Tuto. Haló? Poď za nami. Nemáš náhodou nejaký gír? Ja ti viem dať 279 diamantov za nejaké netherite armory. Nie, choď preč. Dám ti za netheriteové armory. Tuto máš a celé tie netheriteové armory. Ďakujeme. Áno. Bajca.
by ich tam všetkých ideme extrémne zabiť. Ale neviem, tých guardov by som akože... Najprv sa ideme pozrieť, či tam nemajú kde si v sklepe zavretého Davea, nie? Hej, alebo ešte toto, jak sa volal? Denis! Neviem, jak ty, ale mne sa to ani nezmestí do inventáru pomaly. Veď mne sa to nezmestí, ja musím vyhadzovať tie moje zbytočné veci, čo mám. Tak ja si myslím, že sa nám vyplatilo. Dobre. A budeme mať 3-krát toľko vecí, keď tam koho si zabijeme. Potrebujeme veci vlastne aj pre Davea. Nejde zabiť. Ale si povedal, že keď získame veci, že ich tam pôjdeme zabiť. Iba ak pôjdu do nás. OK, tak poď ideme. Ideme sa tam pozrieť, či tam nemajú kde si v sklepe zatvoreného Davea. Poď. OK, to vyzerá v čile. Haló, Cezar? Nemáš náhodou... Nevidel si tu náhodou niekedy takého hráča menom Dave? O, ďakujem, ďakujem. Aha. Vy tu nemáte čo robiť. Oni... OK, hľadaj, Cezara nechaj, Cezar nám to predal, on vyzerá byť v čile, Cezara nechaj. Ja mu už pomôžem, že to Áno, prosím, Cezar, pomôž nám. Ja som si nevzal svoj. Ja si ešte raz odletieť. Neviem, či tam to dáš. Neviem, zverí ti. Ja tu zabíjam nederajťaka. Čapže. A nejdi. Ale som trochu nepríjemný, nie? Že by sme nechceli dať to. Ja mám posledné 2 v totemi. Mám posledný. Oni majú strašne veľa nožeplov. Čakaj, nevyčačkaj, ste presnejšia. Ale oni majú strašne veľa nožeplov, ich nejde ako keby zabiť. Ja som zabil toho občana. Dúfam, že si nezabil hráča menom Makamaka, ten nám pomáhal ešte aj. Ups. No ní. Ja nemám raketky. Na Elytra Maze. OK. OK, občaním, ja som si z Sharkboxom našel nejaké totemy a raketky. Aha. Potrebujeme ich zabiť. Cezar? Kde sú? Kde ušli? Oni išli po nás, nie my po nich. No tak poďte. Ja som sa išiel vyspať, kámo, čo sa... Dobré ráno. Nás vyletí občania, kámo. Zabij ich. Dobre, palica. Blokovať shieldy je náš specialita. Nice! Aha, už druhá. Čau. Daj mi ten drag, to je često jednak chápeš. To ide...
Zabij ho. Nechaj mi ho, ja ho zabijem. Aha, není úniku, poď sem. Aha, nejaký svipex, poď sem. Nie, nebudeš na mňa šutovať. Nikoho tu. OK. Berem vec Daveovi. Zabil som nejakého. Berem Daveovi veci. Alebo niekomu, kto nám proste pomôže. Ty niekde červený kámo, ty nejaký červený. Strašný veľa. OK, toto mi stačí, krompať si vymením. Ja ani nemám enchantované zlaté jabka ináč. Ja mám. Chceš? Ja som si tak nedával. Idem vám pomôcť. To strašne oboj, prečo máš nejaký zlatý jabka? Nie, ja nemám mejsku. Nie. Tak poďme čo? Kámo, nechajte tam. Aha. Rýchlo ich fajtite, ja som sa potrebovala trochu dogriť, už idem vám pomôcť. Ja si idem na enchantované zlaté jabka, alebo už začínajú dávať nejaký kompa. Ja nejdem riskovať smrti, keď ja nie mám potek. V pohode, dávam to. Ty si dej, kamoško. To ty si dá ten nedráč, čo spovedal. Ty si slyšel na... Jest máš pomocníkov, ovládneme. Poďme, Pavica, poďme. Ja nespím, Elitra. Ešte, kde sú tí straži? Že tu strašne veľa mŕtvych ľudí, ale straži. Cezar, už si zabil koho si? To ja? Naše buduj. Tak buduj, ne? Ty straži zdrohli. Asi sme vyhrali, tí stráže zdrhli. Amo, tak to sú teda kvalitné. Ešte kto tu je? Ešte Daminko. Aha, Daminko, naša posledná obeť. Ani tam, idem za mňa. To si kto, teda? Poďme. Vypluj strážca. Potol som ho. Ale oni furt iba lietajú, furt ich nejde zabiť, pán Vica. Ty vole, nejako by sme potrebovali, aby im klekli elitry, alebo čosi také, lebo oni, keď ich aj človek raz, bodaj by nemali elitry, keď ich človek aj raz potne, tak oni zrazu furt lietajú. Nie mňa.
Hej chlape, by tebou idem radšej von, tam to máš lepšie. Jo, nebo? Jo, nevím, jak se to moje auto se to? Typek tu, že štilduje. On je prosto. Jeho pomocník zdrhnul a všetky ostatní vyvračili a pozdravili a vyšli ku nám. Pajca, bacha. Kámo, už je to až moc dlhý fight, už ho ich treba zabiť. Reálne nic s nami nikto nebojoval. My najviac bojovali. Yes! Prišiel, odskapal? Jo, jo, jo. Už skáp, nemá to cenu. Hej kámo, jeden sa zakopal do zeme. To sú teda za ochráncov, musím povedať. Už to potrebujeme. Oni majú strašne veľa totemov. Ja si myslím. Ja ho ukončím. Neukončíš ho. Nech dochádzajú vyncharge, ja potrebujem vyncharge. To začala mega ďaleko na druhý rok. Hej. Ty si blízko, vyzývam ťa na svoj lietavej jedničku. Hej, nelietaj furt. Hej, tak ten zimbiskov furt iba by lietal. Panica, toho zimbiskov nejde zabiť, ten iba furt lieta. No, to
ale nechajme, dozme ich pošim. Hlavne čo to mesto. Okej, już ich patrz. Ten ekstrémne low. Strašne málo, kámo. Kámo. A teraz začne lietať. To si ty. Nemáš nejaké totemy, prosím? A raketky? Aha, už ďalší začali iba lietať. A kde ten bezhobný? Zrazu má helmu, oni majú nekonečnosť všetkého. OK, kde je ten, kde je Zbudaj? Je dole, Kde je? je dole. Ešte posledného potrebujeme zabiť. Je dole. No jak Kde je? Pamätá, kde si? on strnul do nejaké, dozadu okno. Strnul ke na poválke zastrašnilo. Aha, aha. Sa rozletel. To tak si to bere. Hell yeah. A to bolo tak dlhý fight. Tak dlhší som ešte asi nefajtil. A kde druhý ten, ešte jeden? Hej, tento nám pomáhal pri fajte, toho nezabíjajte. OK. No tak na budúce video, to vyzerá, Cezar, pôjdeš, budeš sa s nami pokúsiť zabiť toho kráľa? OK. OK, nie, ešte nie. Tak zajtra ideme na toho kráľa. Choďte sa vyspať a dobrú noc. Možno bude tam v tom kráľovstve. Ešte tu je jeden. Nie, dobre, ten je chill. OK, tak zoberte si svoj dom a poďte sa vyspať zajtra. Čaute.